Ahojte, ja som Mirec Miráš a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si rozbalíme tento vianočný kalendár od Pokémonov a otvoríme si dneska jedno okienko. Spravil by som to tak, že každý jeden deň by som vydal short, kde si otvoríme jedno okienko až ku tým 24. No, takže ten kalendár vyzerá takto. Je fakt veľký a my si ho môžeme ísť otvoriť rovno. Tak. Je to fakt veľké. Tak to je parádne, to je luxusné. Tak toto má aj 25 okienok, lebo je to vyrábané v Amerike a my si môžeme jednotku otvoriť. A čo tu bude? Je tu taká asi promokartička. A je tu tento Glaceon Včkový, čo je nádherná karta. A tu nám myslím, že už nič není. Takže toto bola krásna kartička. No a my si potom ukážeme ďalšie okienka v tých vlogoch a zatiaľ čaute.